Aj streda už neodmysliteľne patrí k premiérovému spravodajstvu televízie Turiec a ja sa veľmi teším, milí diváci, že aj v týchto chvíľach sme vašim spoločníkom. No a dnes vám ponúkame napríklad aj tieto témy. Počas ostatných hasičských dní sa konal aj medzinárodný zraz legendárnych avií. V piatok sa bude konať už 16. ročník verejnej zbierky na pomoc slabozrakým a nevidiacim ľuďom. Martinskí hokejbalisti si v sobotu poľahky poradili so súperom z Košíc. V pondelok popoludní prijal viceprimátor mesta Imrich Žiko návštevu pozostávajúcu zo Slovákov žijúcich vo viacerých európskych krajinách. Ide o ľudí, ktorí síce dlhé roky žijú mimo nášho územia, no na svoju krajinu nezanevreli a hrdo sa k nej hlásia. Išlo o ľudí hlásajúcich sa k odkazu a poslaniu Matice Slovenskej. Táto národná ustanovizeň kladie veľký dôraz na to, aby Slováci žijúci v zahraničí mali stále pocit spolupatričnosti a participácie na rozvoji svojej rodnej krajiny. Pri Matici Slovenskej pôsobí Rada pre zahraničných Slovákov. A ako nám prezradila jej predsedníčka, išlo už o druhé takéto stretnutie. Na tom sa okrem iného vyhodnocovali úlohy stanovené na tom prvom, ktoré bolo ustanovujúcim a volebným zasadnutím. Dnes najprv budeme analyzovať, čo sme z tých úloh doteraz realizovali, pravdaže, a potom sa dohodneme na ďalších úlohách pre budúce obdobie. Totižto zasadzovali sme sa, my Slováci, žijúci zahraničí, o to, aby nám boli sprístupnené programy verejnoprávnej televízie. To bolo jedno, aby sa Matica Slovenská orientovala na pomoc hlavne deťom a mládeži, a to, aby pomáhala pobyty našich detí na Slovensku, v materskej krajine, aby nám pomáhala okolo kníh slovenských, teda aj tie, ktoré sú vydania matičné, ale vôbec už či ide o učebnice alebo niečo inšie. A ako zdôraznila Katarína Melegová-Melichová, žijúca v Srbsku, veľkou požiadavkou týchto ľudí je, aby na Slovensku začal svoju existenciu Dom zahraničných Slovákov. Tam by sa mohli títo stretávať a mohla by sa tam prezentovať kultúra či literatúra. Musím konštatovať, že niektoré z tých úloh sa už naplňajú, totiž to už sa vypracovávajú základy pre výučbu predmetu, ktorý by sprístupnil poznatky o Slovákoch žijúcich v zahraničí stredoškolákom. Bol by to voliteľný predmet, vlastne bude, pretože na tom sa už aj školský výbor Národnej rady zhodol, už sa, hovorím, vypracovávajú tieto učebné osnovy. Takže niektoré veci sa pohli z mŕtvého bodu a mňa to môže veľmi tešiť. Stretnutia s viceprimátorom Imrichom Žigom na pôde mestského úradu sa zúčastnili zástupcovia krajín ako Srbsko, Rumunsko, Chorvátsko, Poľsko, susedné Maďarsko či Česko, ale prítomný bol aj zástupca Švédska. Vítajte doma, vítajte na Slovensku, Martine. Sme veľmi radi, že takto spolupráce s Maticou Slovenskou sme mohli to stretnutie uskutočniť, a ja som veľmi rád, keď som si pozeral ten zoznam, že sú tu naozaj zastúpené krajiny, kde máme aj veľmi intenzívne kontakty, partnerské mesta, takže ja sa teším. Mňa tak teraz zaujalo, keď ste rozprávali, že často sa stáva, že mnohí Slováci, keď odídu do zahraničia, tak počase tak trošku zanevru na to Slovensko. A vy ho tu tak naozaj tak nadšene o ňom rozprávate, že vy ste naozaj tá hrdá Slovenka. Prečo je to tak? Tak v prvom rade nie len ja, ale aj svoje deti som si vychovala tak, aby boli hrdé na Slovensko. A Slovensko dnes je jedna prospešná krajina, na ktorú skutočne môžeme byť hrdí, počnúc Spojenými národmi a predsedníctvom. Čiže ste v Európskej únii, zaviedli ste euro, máte ekonomiku, ktorá nezamestnanosť klesá. Myslím si, že ľudia skutočne, bez ohľadu, že či žijú na Slovensku alebo v zahraničí Slováci, že môžu byť hrdí na Slovensko. Delegácia Slovákov žijúcich v zahraničí mala počas celého dňa pripravený bohatý program. Okrem stretnutia sa s viceprimátorom mesta navštívili požičovňu krojov a kostýmov. Prešli sa po meste, aby sa následne presunuli do budovy Matice Slovenskej, kde sa už konalo zasadnutie aj s predsedom Marianom Tkáčom. Našou úlohou ako Slovákov žijúcich v celom svete, ale ako aj v podstate jednou z vážnych súčasti slovanstva, alebo práve my, malé národy, my národy, ktoré sme museli mať matice, keďže sme nemali kráľov, my vlastne sme zrejme to jadierko malé Európy, slovanstva, ktoré by malo hovoriť pravdu, a to je mocným tohto sveta. Pre nás nie je samozrejmosťou, že sa hovorí po slovensky.
pre nás, viete, ja niekedy mám taký čudný pocit, že od takýchto malých detí po dospelých ľudí hovoria všetci po slovensky. Lebo my žijeme v inakšom prostredí a skutočne sme povďační Slovensku, že nám v tom pomáha, aby sme si zachovali tú svoju slovenskosť a materinskú reč, že nás s otvorenou náručou prijíma. Počas hasičských dní, ktoré prebehli koncom minulého týždňa, si mali návštevníci možnosť vychutnať skutočne bohatý program spojený s unikátnou prehliadkou hasičskej techniky. K tej možno zaradiť aj vozidlá typu legendárnej Avie, ktoré vám v nasledujúcich minútach priblížime aj s našou kamerou. Do Martina si prišli zasúťažiť dobrovoľní hasiči na tretí ročník Medzinárodného zrazu hasičských Avií, aby zistili, ktorá z nich je najkrajšia a zároveň najlepšia. Hasičské Avie už postupne vymiznú zo výzbroje hasičských družstiev a my sme sa rozhodli, že založíme tradíciu stretávania sa týchto posádok, aby mohli si tak možno zaspomínať na to, čo všetko Avia pre nich urobila za tie roky, lebo Avia tu bola viac ako 30 rokov a vozila nielen posádky, ale vozila kompletnú techniku, chodila na zasahy, takže veľa z nich má na to veľmi príjemné spomienky a využili túto možnosť, aby mohli sa takto spoločne stretnúť, spoločne si vymeniť tie skúsenosti, hlavne z minulosti, no a svojím spôsobom sa poďakovať tej Avii za tie roky dobre odvedenej práce. No a teraz je to viac menej taká nostalgická akcia, kde sa stretávajú už len tí ľudia, ktorí sa tomu stále ešte poctivo venujú, ktorí si tie Avie udržiavajú v dobrej kondícii, majú ich rôznym spôsobom vytuningované a majú ich aj celkom pekne vnútri a vonku vybavené. A stretli sa tu aj na to, aby si vymenili tie zručnosti alebo porovnali tie zručnosti. Okrem prehliadky sa súťažilo aj v disciplínach, ktoré preverovali rýchlosť a flexibilitu posádky vozidiel. Robíme disciplíny ako jazda zručnosti na pomedzi kužele. Momentálne prebieha teda disciplína výmena predného kolesa na čas a ešte budeme mať asi disciplínu v jazde na rýchlosť, kde si teda zmerajú, ktorá je rýchlejšia. Zajtra nás čaká súťaž o najkrajšiu Aviu, ktorá sa tu zíde. Tento ročník máme takmer 10 Aví, ale kuriozitou je, že máme naozaj okresy zastúpené z celého Slovenska a každá jedna Avia je z iného okresu. Všetky vystavené vozidlá boli v skvelo udržiavanom stave. Mnohé z nich dokonca takmer v plnej výbave a pripravené na zásah. Jednu z Avií nám bližšie predstavil aj dobrovoľný hasičský zbor Trebostovo. Jedna sa vlastne o Aviu A31, ktorú sme nadobudli zo žilinských papierní zhruba pred 4 rokmi. Chceli sa aj zbaviť, tak sme ju odkúpili za symbolickú cenu. Akurát čo sme si boli nutení ju prestriekať troška a dovybaviť podľa vlastných možností, vlastne čo máme k dispozícii. Predná kabina je vlastne 1+2, šofér, veliteľ, je to vybavené lekárničkou vpredu. Je to vlastne iba 5 rýchlostné, je to rumunský motor, takže viac ako 70-80 to nedá. Zázraky sa od toho čakať nedajú. Je bez vody, vzadu je výbava pre posádku, vlastne pre 6 ľudí. Pod sedačkami je uložené nejaké výbavy, lana, opasky, priestor pre dýchacie fľaše, ktorým zatiaľ nedisponujeme. Čo nájdeme tu? Vlastne na tejto rolete nájdeme kálové čerpadlo značky Heron, ktoré nám slúži na očerpávanie pri zapalavách z pivníc. Je to kálové čerpadlo, zoberie to 2 cm skaly, ktoré mu neuškodia. Ďalej tu máme nejaké lana, hasiacie prístroje, kľúče na výmenu kolies. V zadnej časti sa vlastne nachádza motorová striekačka s obsahom 1500 cm kubických. Slúži nám aj na zásah, aj na súťaž. Nadobudli sme ho z Liptovskej Mary, keď sa stavala prehrada, tak vyraďovali, tak sa odkúpila tiež za symbolickú cenu od štátu. Vďaka podobným zrazom, oddaným fanúšikom, ale aj dobrovoľníkom môžu tieto legendárne hasičské vozy nielen naďalej existovať, ale dokonca aj plniť svoju funkciu, vďaka čomu môžu pomáhať najmä tam, kde je ich treba. Keď skúsite niečo napísať bielou pastelkou na biely papier, nevidíte nič. A presne to symbolizuje zrakovo postihnutých ľudí. Títo svet okolo seba vidia buď rozmazanie, alebo ho nevidia vôbec. Zdravý človek sa len málo kedy zamyslí nad tým, čo život bez zraku môže znamenať. Pokúsiť sa vcítiť, pochopiť a pomôcť takýmto ľuďom, ale môžeme spoločne už v tento piatok v rámci tradičnej celoslovenskej kampane.
Už po 16. raz sa v piatok a sobotu zaplnia ulice slovenských miest a obcí dobrovoľníkmi, vďaka ktorým budeme môcť prejaviť solidaritu a spolupatričnosť s ľuďmi, ktorí sa nemôžu na svet pozerať tak ako my. Buď ho totiž nevidia vôbec, alebo z neho vidia len drobné útržky. Reč je o verejnej zbierke s názvom Biela pastelka, ktorá symbolizuje svet nevidiacich ľudí. V minulom roku sa stal ambasádorom zbierky držiteľ olympijského zlata chodec Matej Tóth. V tomto roku za neho štafetu prebral a zbierku podporil futbalista Marek Hamšík. Je to taký symbol niečoho, čo nevidíte, pretože kresliť bielou pastelkou na bielý papier je línia, ktorú nenájdete a nevidíte. Vy musíte použiť vlastne buď tmavo-modrý, čierny alebo tmavo-zelený papier, kde tú líniu vidíte. A toto je vlastne taký symbol pre vidiaceho, že vie to urobiť a vie si vlastne tou bielou pastelkou nakresliť inú líniu, kdežto u nás to nefunguje. Podporiť týchto ľudí a dať im možnosť pocítiť, že na svete nie sú sami, môže každý z nás, každý deň a akýmkoľvek spôsobom. Nastávajúci piatok a sobota sú pre nevidiacich a slabozrakých ľudí predsa len akýmsi malým sviatkom, keď to ľudské teplo môžu cítiť intenzívnejšie. V našom meste, respektíve v Turci, sa bude verejná zbierka konať len v piatok a dobrovoľníci budú dobre rozpoznateľní. Tričko označené biela pastelka, pokladnička, ktorá je dnes už aj farebná. Doteraz sme mali len čisto biela, teraz už máme v kombinácii s modrou farbou. Takže sú vlastne takto označení. Je to už 16. rok a vlaňajší rok sme vlastne oslavili tým, že sme mali ešte aj taký symbolický pochod na 15 metrov, s tým, že to bol 15. ročník, no a vlastne víťaz, tohto pochodu, ktorého sa zúčastnilo najviac ľudí, tak vlastne získal taký krásny pohár a boli to Popračania, tí ho získali a vždy bolo dôležité, aby niekto bol ako tútor nad týmto pochodom, no a u nás to bola pani doktorka Tomášová, ktorá zobrala tú záštitu, no a takisto v Lani nám bol pomáhať zbierať pán viceprimátor aj so svojimi kolegami. Ja som veľmi rád, že môžeme opäť po roku podporiť zbierku Únie nevidiacich a slabozrakých Biela pastelka. Za mesto môžem povedať, že sme naozaj Únii slabozrakých a nevidiacich vyšli v ústrety tak ako pri všetkých charitatívnych projektoch. Nikto si neuvedomuje, že dnes je najrozšírenejšou očnou chorobou vekom podmienená degenerácia makuly, ktorá speje v určitom veku k zhoršovaniu videnia, ale speje takisto k tomu, že ten človek môže stratiť úplne zrak a je to bez rozdielu veku. Dnes mám naozaj s touto diagnózou 45-ročných ľudí, čo takedy neexistovalo. Vyzbierané finančné prostriedky z verejnej zbierky sú určené na podporu aktivít, ktoré zrakovo postihnutým ľuďom výrazne pomáhajú začleniť sa do života. Či už sú to rôzne pomôcky, špeciálne rehabilitačné programy, čítanie Braillovho písma a mnohé ďalšie aktivity. Tie pomáhajú pri podpore seba dôvery a samostatnosti takýchto ľudí v súkromnom, ale aj spoločenskom živote. Nikto si nemôže povedať, že nie, mne sa to nedotýka. Je to sekunda, je to minúta, je to mesiac a nikto nevie, čo sa môže udiať. Minulú stredu sa v Turčianskej galérii konala vernisáž hneď k dvom výstavám. Prvá s názvom Znaky maliarského gesta patrila významnému a všestrannému umelcovi Miroslavovi Cipárovi. Ako ďalší predstavil svoju tvorbu výtvarný architekt Igor Faško. Jeho výstava nesie nevšedný a pritom zaujímavý názov Nekonkrétne konkrétnosti. Miroslav Cipár patrí medzi kľúčové osobnosti abstraktnej maľby, logografie a ilustrácie. Vystavované obrazy výtvarne spracoval za 1,5 roka. 50 obrázkov, však to nie je zase taký veľký problém namalovať. Keď máte guráž, keď máte nejaký cieľ, teda že má byť výstava, tak potom sa to, tá motivácia je dostatočná. Ja som bol veľmi, veľmi šťastný a prekvapený z toho elánu, z toho mimoriadného elán Vital, ktorý u majstra Cipára stále pretrváva. A on mi vtedy veľmi vehementne povedal, ja pripravím novú kolekciu. Ako povedal sám umelec, k chuti neustále tvoriť ho vedie pud sebazáchovy. Aktuálne dielo je vedomým návratom k logám, ktoré sú v jeho tvorbe dominantné. Skrz loga Mladých liet, skrz loga Bratislavských hudobných slávností ho máme ako autora týchto nezameniteľných log v pamäti. Logo ako zústenú informáciu na malej ploche autor slobodne rozpína plošne aj priestorovo na rozmerných obrazoch. Grafický dizajn je predsa úplne iná disciplína a ja sa snažím urobiť to premostenie medzi voľnou tvorbou a tou tvorbou, ktorá je vlastne objednaná pre nejaký účel.
Majster Cipár v súčasnosti pripravuje aj rozsiahlu monografiu o logotypoch a kaligrafii. Vystavované diela ďalšieho umelca Igora Faška vznikali počas 17 rokov. Znamená, je to nejaká abstrakcia, ktorá sa snaží pomenovať tú realitu, ktorú nevieme niekedy vyjadriť slovami, ale dá sa možno vyjadriť v tom výtvarnom, ako v tom princípe, teda buď na tom obraze alebo v tej plastike. Obrazy v sebe skrývajú sieť premyslených abstraktných konštrukcií s množstvom farebných hier. Inšpirácie je veľmi veľa, ale je to samotný život, ale teda aj môj život, ale respektíve prostredie, v ktorom sa nachádzam. Inšpirácie ďalej čerpá aj z horehronskej kultúry, ale aj z veľkomesta Berlín. V oboch oblastiach autor žije a pôsobí. Výrazné kontrasty magických dediniek z geometrických tvarov a architektonickosť veľkomesta sa odzrkadľujú aj v jeho obrazoch. Dvaja rôzni umelci našli dialog práve v rôznostiach umeleckých prístupov. Na jednej strane Miroslav Cipár, jeho spontánnosť a kreativita. Na strane druhej Igor Faško, jeho vecnosť a konštruktívnosť. Výsledkom ich spolupráce sú dve nezabudnutelné výstavy. Martinskí hokejbalisti boli v sobotu na domácej pôde pri poriadnej streleckej chuti. Nováčikovi z Košíc nadelili 8 gólov, pričom tento dokázal odpovedať iba dvakrát. Martinčania sa v športovej hale na Podhaji do Nováčika z Metropoly Východu doslova zahryzli. Aj za značnej podpory fanúšikov otváral v 6. minúte martinský gólostroj Drábik. O necelé 2 minúty na to zvyšoval z Luky a prvú časť na 3-0 pre domácich uzavrela Diver. Aj v druhej časti si išli Martinčania svoje a krátko po jej štarte inkasoval košický gólman po štvrtý raz, keď sa nemýlil Wagner. Košičania si na svoju chvíľu museli počkať až do 28. minúty, keď nepriaznivý stav čiastočne skorigoval Janočko. O necelé 2 minúty, ale Martinčania opäť odskočili na rozdiel o 4 gólov, keď sa presadil Žiman. Gólovú chuť Martinčania nenechali ujsť ani v záverečnom dejstve. V 33. minúte na 6-1 zvýšil Drábik a rovnaký hráč sa presadil aj o 5 minút na to a zaklincoval tak svoj hetrik. V poslednej 5-minútovke zápasu už na priepasných 8-1 zvýšili Onak a krátko pred koncom sa ešte predsa len dokázali presadiť aj hostia a za slovo Horváta znížili svoj debakel na 2-8. Po tomto víťazstve sú martinskí hokejbalisti s 3 bodmi na 9. tabuľkovom mieste, no majú zápas k dobru. Po vynikajúcom ťažení pokračuje aj vrútovská Kométa, keď chalani príjemne prekvapili v sobotu na ihrisku nitrianskych Rytierov. Tu bol na programe zápas o čelo tabuľky. Po víťazstve 2-1 Kométiaci zosadili Nitranov a posunuli ich na teraz na 4. miesto. Bilancia Vrútok, 3 zápasy, 3 víťazstva, plný bodový zisk a čelo tabuľky. Hráči Diakovej mali v sobotu v rámci 3. kola vycestovať do Kežmarku, no tento zápas bol presunutý až na 1. decembrovú sobotu. Už v najbližšiu sobotu ale bude najvyššia súťaž pokračovať 4. kolom, keď sa o jednej na domácom ihrisku predstavia Vrútočania, ktorí si zmerajú sily s nateraz 5. Považsko-Bystričanmi. Martinčanov čaká cesta na Záhorie k 12. Skalici a domácim fanúšikom sa predstavia aj hokejbalisti Diakovej, ktorí o jednej na Sokolovni vyzvú hráčov bratislavského LG. Minulý týždeň sa na letnom kúpalisku vo Vrútkach uskutočnil medzinárodný vodnopólový turnaj, ktorý nenarušil ani nepriaznivé daždivé počasie. Plavecký vodnopólový klub Vrútky od minulého piatku hostil druhý ročník Eskat Cupu, v rámci ktorého si aj domáci vodnopólisti mohli zmerať sily so súťažným tímom z Fínska. Momentálne prebieha zápas zmiešaného družstva Slovenska B a fínskeho družstva Turku. V podstate turnaj začal už včera, začali sme ho domáce Vrútky proti Fínkam, kde sme vlastne vyhrali 12-6. Zúčastnené družstva sú len 3, je to teda domáce družstvo PVK Vrútky, je to fínske družstvo Turku a taktiež je to teda Slovensko B, kde sú vlastne zmiešané reprezentantky Slovenska plus domáci chlapci z družstva PVK Vrútky. Mali sme trošku organizačné problémy, takže sme to museli tak provizorne riešiť, no a v podstate teda máme 3 družstva. Trojdňový turnaj prebiehal aj za nepriaznivého počasia. I napriek dažďu a nízkym teplotám bola voda v bazéne však príjemná. Tak v podstate to, že prší, tak to nám nevadí, teda nám trénerom možno trošku, ale dievčatám tým, že sú vo vode, tak je to v podstate úplne jedno. Akurát, že keď prší, tak je to také nepraktické, že aj tak všeobecne s tým fungovaním musia byť všade dážniky, všetci musia mať prší plášte a tak ďalej, takže je to predsa len také trošku ťažšie, ako keď svieti slnečko, ale turnaj sa v podstate uskutoční za každých podmienok. Zvykli sme si proste na to, že keď organizujeme nejaký turnaj vo Vrútkach, tak to počasie nám nie celkom praje.
Víťazom turnaja sa napokon stalo domáce družstvo PVK Vrútky. Druhé miesto si odnieslo zmiešané družstvo Slovenska B. Milí diváci, a viac informácií sa nám už do scénára nášho stredajšieho spravodajstva nezmestilo. Už v týchto chvíľach však ako tradične pre vás pripravujem aj ten nasledujúci. A tak ja pevne verím, že si nás nenecháte ujsť ani v piatok. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.